MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Zimný alebo predjarný rez sa robí hlavne prvých 3 až 5 rokov, kedy strom tvarujem. Ďalej pri starších stromoch alebo stromoch rodivosti, preto robím ten rez, že dávam von výhony, ktoré kolmo rastú hore alebo nám prekážajú, aby slnko sa dostalo do korunky, aby tie výhony neboli prehustené. Čiže v tom jarnom reze ešte vyhadzujem na konárový krúžok výhony, ktoré zahusťujú korunu. Toto je starý výhon, bol v takejto polohe zhruba. Zarodili broskyne na ňom, konár sa zohol a v mieste takého najväčšieho ohybu vyrastol mladý výhon. Robí sa to tak potom, že toto staré odrodené, nepotrebujete toto, staré odrodené dáte preč a necháte si zase tento nový mladý výhon. Treba dávať pozor pri tom predjarnom alebo zimnom reze, nezakracovať jednoročné výhony. Tým pádom, jak záhradkár zakráti ten jednoročný výhon, vytvorí sa vám tam metla a nevytvoria sa plody. Už pri tom letnom reze, keď robím letný rez, jak zakrátim, vtedy nastáva vytváranie nových výhonov a nových pukov, ktoré sú základom pre rodivosť v ďalšej sezóne. To je tá chyba, čo som spomínala, že zakracujú každý jeden výhon o tú jednu tretinu, ako sa kedysi písalo, že zakracovanie tých výhonov. To je tá základná chyba, lebo vtedy sa robia stále nové a nové výhony a tvoria sa na tých stromov. Keď prejdete niektoré záhradkári režu a zakracujú, nevyhadzujú tie výhony, čiže strom sa zahusťuje a vytvára na koncoch metly. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.